Historický záznam kód 42 podtitul Zem. Veľká atomová vojna bola ukončená vlnou explózií rozličného arzenálu. Plánovaná evakuácia Zeme úspešná na 82%. Šance pre trvanie inteligentného života na Zemi 0,2%. Prechod dejín ľudstva do kozmickej éry. Sektor 84B. Koniec záznamu. Aktualizácia. Kód 42 podtitul Zem. Zachytený slabý, ale stabilný signál zo Zeme. Vyčlenené zdroje na prieskum. Expedícia povolená. Koniec záznamu. Palubný denník historička Rip-G. Neverím, že ma vybrali do posádky. Mám byť historický support. Zem ma fascinuje prakticky od malička. Aspoň, že čierny trh je plný zemských produktov. Po prebudení z kryospánku sa snažím aspoň osviežiť si vedomosti. Orbit planéty vyzerá tak zdravo. Pripomína zábery pozemských družíc pred veľkými vojnami. Signál sledujeme do pôvodnej Európy. Už sa teším na pristátie. Chcem preskúmať historické pamiatky. A možno nájdeme aj nejaké zabudnuté umenie. Deň prvý. Pristátie prebehlo hladko. Systém zaznamenáva vysokú radiáciu. Pristali sme blízko signálu, ktorý sa chvíľu na to stlmil. Osobne som nespokojná s lokalitou, až na pár prvkov tu nevidím nič zaujímavé. Tešila som sa na pamätné miesta. Deň 5. Okolo nás je hotová džungla. Kolegovia sa bavia so streľovaním rôznych predmetov. Tak detinské. Snažím sa zbierať vzorky a odolávať stavom. Mám pocit, že tu niečo naozaj prežilo. Deň 8. Odmietla som nosiť zbraň a komplikovaný skafander. Príde mi to vulgárne a umelé. Skupina si zo mňa robí srandu, že kvôli separácii od nich mám paranoje. Že vraj nič neprežilo finálnu vojnu. A signál bol isto len nejaká chyba záznamu a mám si ušívať dovolenku. Deň 11. Neverím, že planéta je mŕtva. Zaznamenávam pohyby. Jedine, že by si zo mňa robili srandu. Pre tieto pocity nespávam dobre. Deň 13. Prestávam si byť istá sama sebou. Oni nevedieť, prečo bohovia spustiť oheň na zem? Nevedia prečo, tak nenávidieť život a nás. Bohovia odletieť a my schovať do matky zeme. Oheň zničiť veľa života, keď prestali pršať mraky. Otvorilo sa nebo, zem dala silu a naučila nás žiť. Bohovia mať tenkú kožu, vedieť lietať a dať smrť. Už nikdy nedovolíme Bohom prísť a zobrať život.
Úvodná fixácia sa nesmie podceniť, aby make-up vydržal celúčičký deň. Prekryjem flaky, ktoré mám od slniečka. Keďže budem mať na sebe veľké množstvo vrstiev farieb, nanesiem na pleť úplne najľahší primer. A už len dôkladne zamaskujem známky nedostatku spánku, odstránim obočie a na scénu prichádzajú farbičky, ktorými vypracujem čo najviac realistickú pokožku z mutovanej ľudskej bytosti. Bielou a striebornou si nachystám živé plátno, na ktorom sa vyblázním. Make-up na tvári bude vlhký a jemnejší na rozdiel od zvýšku pokožky na tele vystavenej radiácii. Kombinácia žltej a zelenej spĺňa moju predstavu evolúcie kože pod vplyvom toxických látok a radiácií. Ružovou farbou som naznačila miesta, kde je pleť tenšia. Inšpirovala som sa plazmy, ktorých zrubnutá koža chráni pred vonkajšími vplyvmi. Bielou presvetlím dôležité časti tváre a čiernou s výrazným kostičky. Je to jedna z tých pomôcok, ktoré mi naznačujú, kde a ako začať. A ako to už pri mne býva, symbolizmus nesmie chýbať. Tentokrát je to matka Zem v momente, kedy to už vyzeralo, že načisto zomrie po vojnách. Moja bojovníčka a spoločnosť, ktorej vyrastala, má prírodu a jej dary na prvom mieste. Po tele si rozvrhnem miesta, kde budú tmavé a bledé časti. Hneď ako som spokojná, ako daný kontrast funguje, pustím sa do detailov tetovania. Tvár na hrudi znázorňujem ako umierajúcu bytosť, ktorá je prepojená s celým telom mojej postavy. Robiť takéto detaily na diaľku dalo naozaj zabrať. Na sanke si znázorním hranicu medzi hebkou pokožkou a drsnou kožou, ktorá do nej vrastá z krku. Veľmi mi pomáha, keď si postupne vždy spravím level maľby na celom tele a postupne len prikresľujem. Mám prehľad o tom, čo robím. Hneď ako vidím progres, viem zhodnotiť, kde aký ťah použijem a nestratím sa na nejakom mieste. Je nebezpečné sa hneď zo začiatku venovať nejakým konkrétnym detailom, pretože ani netušíte, ako rýchlo sa dá stratiť z celkovej maľby a myšlienke. Snažila som sa znázorniť mimoženšťanku s ľudskými črtami. Telo je zhrubnutá koža, ktorá odráža radiáciu a skrz udalosti po vojne, ktoré ich prinútili ísť pod zem a nosiť skoro stále helmu, je vlastne pokožka tváre tenšia a slízka, podobne ako pri hadoch. Avšak oči a pusu chcem znázorniť skoro ako u panenky. Na pohyblivé viečka nanesiem bázu, na ktorej budú tiene držať a budú si tešiť. Do vnútorného kútiku oka nanesiem prleťový odtieň, čím oči rozjasním. Rovnako s ním aj obehnem okolie pier a obočí. Zjednotím si žlté plochy a prepojím ich so zelenými. Na čele si začnem načrtávať skarifikáciu. Tvár prebehnem perleťou, čím zvýšim odlesk pleti. Čiernou farbou vykreslím okraje hrudkovitej koži na tvári a zvýrazním kontrast s vlhkou pokožkou. Jumbo ceruskou si rozvrhnem bledé miesta na tvári.
Moja práca je o detailoch a snahe vytvoriť čo najviac reálnu maľbu. Bielou líniou zvýrazním kontrast s čiernymi plochami a lesk. Nedbalými ťahmi nanášam čiernu, čím zachytím lepšie hĺbku jazvy. Jemne vklepkám bielu farbu na tvár so snahou zvýrazniť krehkosť pokožky. Kombinácia zelených a fialových farieb vytvára mystický a magický efekt. Rovnako ako tetovanie, tak aj skarifikácia patrila už v dávnych dejinách ľudstva k spôsobom, ako sa ozdobiť a zvýrazniť nejaké dôležité časti tela. Keďže aj moja postava znázorňuje členku úplnej novej spoločnosti, prakticky sme na začiatku nejakého vývoja, použila som aj skarifikáciu, aj tetovanie. A trochu života na spodné viečka. A na scénu prichádza najtemnejšia vesmírna čierna. Zvýrazním ňou záhyby na viečkách a spodok nosa. Aby som zvýraznila maľby, ktorým sa tak venujem, začierním ich okraje a tým pádom vytvorím efekt, že z nich vystupujú. Tradične už bielou a čiernou linkou zvýrazním výpovedné línie celej kresby, na ktoré chcem upozorniť diváka. A pravou rukou sa mi maluje celkom ľahko, ale dnes som musela zamestnať aj ľavú ruku. No jasný čierny humor. Na vnútornú stranu pier nanesiem lesk na pery a vytieňujem ho až do stratená po ich okraj. Celé to zafixujem rovnakým odtieňom očných tieňov. Na perách chcem dosiahnuť vlhký, krehký a hebký efekt, rovnako ako majú porcelánové panenky. Väčšou dávkou lesku na pery sa snažím naznačiť srdiečko. A nakoniec, keď mám make-up úplne hotový, na celú pleť nanesiem veľkú dávku vlhkosti, nalepím veľmi šmrncovné myhalničky, zafixujem dôkladne, aby to vydržalo a moja bojovníčka za život je hotová. Ďakujem, že ste si video pozreli až do konca a dúfam, že sa vám moje sci-fi spracovanie témy život páčilo. Pevne verím, že som vás nesklamala a v popise tohto videa nájdete link, kde sa bude dať od pondelka hlasovať.